Neviem teraz, čo mám robiť, normálne som sa spojil, som v rozpačitom stave.
Takže pripravme sa, skúsime to takto. Koľko, poď, ženy, začnite, vy máte tak krásne anielské hlasy, takže ženy. Stále som tak ja som zlyšil, že to si není žiadne ženy. Čo tu máte pre pána? Tak ešte raz, dobre? Lebo tak máme to naplánované, že môžeme to byť aj do 8, no. Ale nie. Takže. Už vieme text. Stále som nenašiel to, čo hľadám. Stále som nenašiel to, čo hľadám. Stále som nenašiel. Kámane, zakrývme si normálne oči, lebo oni sa hambia. Skúsime takto. Stále som nenašiel to, čo hľadám. A teraz sa necháme prekvapiť, že čo bude? Stále som nenašiel to, čo hľadám. Chvíľko sa nedievaš, ani divaj, čo robia. To je neskutočné. Ešte. Stále som nenašiel to, čo hľadám.